Vítam vás na palube lietadla Piš, na palube lietadla Príroda, inteligencia a šach. Dnes sa budeme venovať pasažierovi menom Čestempo. Bude to trochu iný spôsob riešenia ako minulé, pretože keď som toto video nahrával, som urobil chybu a tu v strede obrazovky mi bolo vidieť časť mikrofónu. Takže to bude ako keby záznam. Prvú úlohu, ktorú som riešil, bola táto. A je to jednoťahový mat. To bola táto úloha, piatá od konca. Takže ideme na štvrtú úlohu od konca. Sme bieli, máme väžu a strelca. Super má tiež väžu a strelca. Dáme mu vidličku. Strelec nemá kde ustúpiť, takže nám zobral pešiaka. Teraz toho strelca musíme zobrať so strelcom, pretože keby sme ho brali väžou, tak prídeme o strelca. Ideme na ďalšiu úlohu. Úlohu číslo 3. Tretia od konca. Sme bieli, máme dámu a dve ľahké figúry. Super má dámu, ľahkú figúru a väžu. Takže vyhráva o kvalitu. A tá väža mu visí. Takže opäť je to problém na tému visiaca figúra. No a už nám zostávajú len dve úlohy. Sme bieli, dve väže, dve ľahké. Super, tiež dve väže, dve ľahké. Opäť známa téma vidlička. Získavame strelca. A posledná úloha, úloha číslo 5. Sme bieli, máme väžu a dve ľahké figúry. Super má väžu a tri ľahké figúry. Takže prehrávame o ľahkú figúru, ale vďaka vidličke získame až dve figúry. Najskôr získame strelca a po ústupe kráľa aj jazdca. A toto už len výmena. Takže skončili sme s figurou navyše a skončili sme aj touto lekciou zo záznamu. Majte sa.